nie najlepšia vec, ktorá existuje. Niektorí tu chodia. Prosím, dajte mi peniaze. Peniaze chcem, peniaze. Peniaze chcem, nie familiu. Tam chcem peniaze. Peniaze mi dajte. No halo, toto musí krúžiť, koľko len chce. Vypadni. Ako vidíte, troška sme sa zdelili, ale to vôbec nie je dobre, takže tu budeme trčať bez peňazí, bez ničoho. Dobre, skúsim ísť do reštiky, či ako? Oni ma totálne vyhodili, prečo? Tu mám trpieť? Ako kde mám ísť? To je fakt nuda. Takže ľudia, tuto máme ďalší úroveň, ale stále vidíte, že to nie je najlepšie. Sú tu také trocha hrdzavé, ale nevadí. Dobre, čo sa tu dá robiť? Vlastne nič, iba sa nudiť a spať. No, neviem, na tej zemi to nebude najlepšia činnosť, ale dobre. Ako chcete, tak chcete. Takže môžeme sa tu iba tak maximálne nudiť a nebude tu nič iné. Máme hneď pri sebe banku, všetko. Som si tu postaval dom plechový, takže to je docela moderný dom, ale na tých bezďakov pre mňa. Čo ja som teraz, co sa stal, čo som bol predtým ešte oveľa horšej úrovni, takže docela super. Že som vôbec v tomto a nie tom, čo som bol predtým. Sme ešte do oveľa väčšej úrovne a som mám konečný dom. Takže stále sa tu bude nudiť, ale dobre, aspoň mám nejaký dom. Dobre, práve sme prišli teraz do tejto reštiky, takže tu musím pracovať. Wow, dobre, toto je akože moja práca, dobre. Počkám si tu na nejakých zákazníkov, budem čakať dlho. Máte to tu nejaké drahé? Ja chcem do 3 eur. To tu mám vždycky taký problém. Dajte mi to zadara, inak vytiahnem moju sniper. Je vám to jasne? Jasné. OK. No tak dobre, idem na to. Je tu už horí, takže si zoberiem to mäso. Sice trocha spálené, ale nevadí. Dávam to tuto. Tak tu máte teda to uhlie a dúfam, že sa vám bude dobre jesť. Ach, to je nuda, veď si ani nezarobím. Máme tu ďalšiu prácu, budeme pracovať ako tajný agent. Dúfam, že nám to pomôže nejako, ale musíme hľadať tu nejaké security, no ukáž. Budeme tu čakať na niekoho, kto sa konečne pripojí. Ale to je vlastne jedno, jedine vlastne takto, to je najlepšie. Tak, ideme. Tá skríša mi je vlastne na nič. Pôjdeme takto, jak ste o tejto ešte nevedeli. Tak sa tu naučte. Uvidíte ako a tadiaľto. Sme v bazéne a ideme. Napíšte do komentárov, či ste o tomto vedeli. Dobre, ideme tadiaľto, ideme. Tak. Dobre, sme tu a teraz tak do toto koleso, nevadí. Teraz stlačíte pekne. Teraz sa stlačí táto lampa, čo tu je a samo sa to otvorí. Počkaj, nejde tu do faktu koleso ešte raz. Dobre. Ale vchod dole a teraz takto. Super, sme tuto a tuto si môžeš pozerať úplne všetky kamery, ako chceš vedieť. Tu máme pekne krásne nejaké masky, bombu tu máme. To je super. A máme tu aj nejakú zbraň. Ukážte, čo je to. To je jedno.
veľmi zaujímavá práca, musíme nájsť lepšie. Takže tu máme ďalší dom, pekne krásne. Som si dal ešte tu z minulej práce košelu, aj sako. Takže máme tu gauč, všetko si tu môžeme povegetiť. Aj v bazéne môžeme byť ako zaplávať si. Tuto máme helikoptéru. A môžeme ísť naspäť dole. Tuto môžeme ísť do spálne napríklad a zaspať. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite dať odber. Nezabudni do 3 sekúnd. 3, 2,1, bodka dal si odber. Máš do konca roka šťastie.